toto sú solné komory alebo sklad soli, ktorý tu bol a kde bol prenesený depozitár Hasičského múzea, pre ktoré to muselo vyhorieť. Pretože ten bol tak rozkradnutý, že sa to nedalo zamaskovať inač ako prepisom celých zbierok, ktoré Gaba Kľúčarová ako musela celé prepísať. To znamená, knihy priastkov zbierok musela celé prepísať. Čož teda bola obrovská práca. No ale ináč bolo to tak rozkradnuté, že sa to ináč zamaskovať už nedalo. K rozkladaniu došlo za Borisa Beňovského a Palašty o tom vedel, teda riaditeľ o tom vedel, len samozrejme, že sa snažil vec zamaskovať a teda ja som sa s ním pohádal a práve preto som odišiel. Takže múzeum už je zavreté. Už teda nie je žiadna škoda. Takže postupne budem predstavovať celé takéto pamätihodnosti v meste Horného Rakúska, teda Horného Uhorska, Prešova, Eperješ, Felvideký vároš, Eperješ. A tu bol no áno. A cez tieto dvere, ktoré tu vidíme, sa vlastne vchádzalo do múzea z bočnej strany, ktorá nebola ako bežne prístupná. Dalo sa preliesť popod dvere, ale tu z tejto strany sa vlastne chodilo tak, aby sa tam dalo fajčiť a piť. Čož vlastne bolo skazou celého depozitára. Depozitár bol prenesený krátko pred zhorením, tuším rok, asi bol prenesený z iného traktu vo veľkom rozkradnutí. Tak. No a v týchto miestach bola komora, to bolo v druhej komore, ktorá bola plná slamy, ktorá v depozitáre Hasičského múzea nemala čo hľadať, lebo vôbec v depozitáre nemala čo hľadať, no a kde vznikol aj požiar. Už ho vezú.
to máme z druhej strany. Takže toto boli solné komory v mestečku Felvidek várošu Eperješ. Zatiaľ.